Ahojte, vítajte v hernom klube Nitrania pri takom špeciálnom videu, ktoré sme si pre vás pripravili, teda nie my, pripravil si to náš dlhoročný, stabilný člen, ktorého nebudeme menovať, lebo nechce byť na kamere. Je to taký náš Anonymus. Takže Anonymus nám tam sedí za kamerou, aby nám počítal body a pripravil nám taký zaujímavý kvíz, ktorý podľa jeho vlastných slov absolútne nepreverí znalosti, ktoré máme o stolových hrách, ale bude to o stolových hrách. A je to pripravené ako taká zábavka pre nás, pre vás, ku koncu roka. Máme tu Radku, ktorá má tie otázky, bude nám ich čítať, my budeme na tie otázky odpovedať na papier a náš Anonymus nám to tam bude v pozadí vyhodnocovať. Môžete si tým pádom zasúťažiť s nami, ako poznáte, nepoznáte hry. Absolútne netuším, o čom budú tie otázky. Stojí tu s nami ešte jeden náš stály člen, Vlado, na ktorom sa tie otázky otestovali a on nemal ani šajnu, tak som sa zvedavý, že čo si to Adrian na nás takto pripravil. Anonymus. Anonymus Adrian. Volajme ho Adrian, dočasne. Čo si na nás, Adrian, čo si nás pripravil? Nebude to také ľahké, drahá. Začneme. Koľko máme tých otázok? Koľko je otázok? Počkaj, to tak. 25. Môžete to ako na posunkovom rečom ukázať. 25. 25 otázok. No, výborne. Takže poďme na to, nestrácajme čas. Som sám zvedavý, čo tam teda bude. No, ideme. Prvá otázka. Osadníci z Katanu, dnes aj skrátenie Katan, bola jedna z prvých hier, ktoré naštartovali zlatú éru spoločenských hier. Kto je autorom tejto legendárnej hry? V ktorom roku bola hra prvý raz publikovaná? A tretia otázka. Akú profesiu pôvodne vykonával autor v čase prvého publikovania? Jesus. Rok neviem. Rok. Ani rok neviem. 1625. Čiže rok, autor a profesia. Autor mi chodí po rozume, ale profesiu to vôbec netuším. Tak aspoň, že typni. Maliar, murár. Veľa možností. Herný dizajner istotne nebol výpadom. Počkaj, v tom roku. Určite nebol webový dizajner. To je ťažko povedať. No dobré. Nespomeniem si na meno. Toto nebude 100%. No ešte stipni to povolanie. Nech je sranda. Vadí. To sa môžeme mať záporné skore? Baník. Začíname na nula a budeme postupne uberať. Môžeme pozrieť správne odpovede. No dobre. Môžeme povedať, že postupne odpovede a ty nám povieš tie správne odpovede. Meno, neviem, nespomenul som si. Ide mi tam nejaký Klaus, ale to asi nebude ono. Ako prvé meno. Rok 1995. A čo ja viem, matematik. To vieš? Ja som si dal meno nejakého dizajnera, čo som si spomenul, že Rainier Knizia, ale viem, že to asi nie je on. Ja som dal rok 1994 a dal som, že bol ošetrovateľ nosorožcu. Ja som dal 93 a učiteľ. A neviem, kto to bol. Ale aj rok je zlý, aj povolanie, aj... Dobre. Takže správne odpovede. Menom sa najviac približil Braňo. Je to Klaus Tauber. Klaus Taub. No, ja som si to prvé vytam... Rok si dal vlastne tiež správne len ty, 1995. A pracoval ako... Peter by to mohol vedieť. Zubný technik. Zubný technik. Čiže no. Braňo má 1,5 boda, lebo dal Klaus a ostatný 0. Klaus Ebner mi išla, to je niekto iný. No, môžeme ísť na druhú otázku. V hre Prey Another Day sa v koži predátora snažíte prekabátiť súpera. Prey Another Day, aký to má český názov? Teraz to bude vydávať Mindog. Prey, modli sa ďalší deň. Modli sa... Alebo to ešte tuším nebolo, ale... Nie, nebolo to. Myslím, že boli návrhy. Dobre, Prey Another Day, no? Sa v koži predátora snažíte prekabátiť súpera. Je to ten typ hry... kde rozmýšľate, čo si myslí súper, že si vy myslíte, no vy viete, že on si to myslí, tak urobíte úplne presný opak.
hre sa dá použiť 5 zvierat a každé zviera má svoju farbu pozadia. Vymenujte všetky tieto zvieratá a pridáte im správnu farbu. Za každú správnu dvojicu je jeden bod. Čís, no tak toto je celá vci, akože. No do okolnosti sme to dnes hrali. No, ešte nie ste dohrali. Čo ale neznamená. Ja som to hral raz a bolo to celkom zábavné, povedzme. Takže farbu. Ježiš, som tam. Všetci mali rovnakú farbu, podľa mňa, sa mi to pletie. Hej, zelená bola všade, to máš pravdu. Nie farbu písma. Farbu boku. Čo, Times New Roman nepíšeme? Veľmi. Farba písma. Jak farbu stola. Boku. Akože tento bok, no ohraničenie, tam máš farbu. Aj na číslo máš farbu. Aj tam, no. Máme nefarovú výhodu. Že koľko je tam zvierat? 5. 5. Áno. Tak mám 4. Čo tam bolo to? Počkaj, čo bolo? Sme? Či? Neviem, čo bolo 5. Dobre, zvierat. Tak poveď zbraňou. No prvý bol medveď, ten je zelený. Mm-hmm. Druhý je oranžový, je vlk. Žltý je rys. Tmavomodrá je sova a bledomodrá je myš. Tomáš? Ja mám, že oranžový medveď. Ja, možno, že som farbu slepý, možno, že nie. Červený vlk som dal, oranžový rys, ale sovu by som si uznal, že fialová. To je podľa mňa. To pri mužoch sa to môže zobrať, dobre? Indigová. Ja som dal medveď a červený, lebo medveď je vždy červený. Sova zelená, vlk modrý, myš žltá farba, ale to asi nebude správne. A my, ja som dal myš hnedu, si mi do toho skočil, ešte som mal myš, ale... Sorry, girl. Ale asi by iba tú fialovú. Toto pozera. Braňo má 5 bodov, všetko dobré. Tomáš má jeden bod. Jupi. A ja nulu. A ty teda nulu. Ďakujem. Výborne ti to ide. Ďakujem. Som sa pripravil. Tretia otázka bude o Root. Root je výborná asymetrická konfliktná hra, kde rôzne zvieracie frakcie bojujú o nadvládu v lese, rozpínajú sa a pomocou intrik a zbraní sa pokúšajú podmeniť si čistinky ukryté medzi stromami. V základnej verzii hry sa nachádzajú 4 znepriateľné zvieracie rody. Vymenuj ich názvy v českej alebo anglickej verzii. Nepustíme ho hrať s nami. Tak to je čistý pas. Zaujímavé potuchy, jak sa volajú tie frakcie. Tam je... Môžem ti povedať, že Adriansen... Už vieme, ja vedno. Dobre, tak to môžem jedno. Takže ti môžem povedať, že Adriansen dal takú zátvorku, že max 4 body za čiastočne správnu odpoveď môže byť 0,5 bodu. Takže polovica bodu, keď aspoň možno tie zvieratka typneš. Akože, aké sú tam zvieratá? No, že aké sú tam tie ríše zvierat. No tak to viem, ale akože... Toto sme dneska nehrali. Vtáci by si mohol napísať konkrétne, keď už tak. Myslím, že vtáci ti nemôžeme uznať. Neviem, nepozerá sa na mňa, či môžeme. Vtáci sú veľmi konkrétne, všeobecné. Vtáci sú všeobecné, však to je jedna frakcia. Konkrétne si chcela povedať. Vtáci sú všeobecné. Ja chcem konkrétne. Jo, tak, takto, áno, hej. Neviem si na tých zelených spomenúť, to boli... No to aspoň si vtipnú. Budeme prísni. Dobre, dobre. Ale už mám body, ja už som samozrejme. Ja dám čistý pas, ja neviem tieto frakcie vôbec. No jedno bolo mačka, tá oranžová. No, ďalej. Uvidíme, ale nebolo sa tak, že mačky. Však oni chcú mená tých frakcií. Mená, ale tak za pol bodu možno dáme. Neviem, mačky proste sú konkrétne. Nie sú to cicavce. Tam je nejaká mechanická mačka, ale to je sola. To je solo režim. A potom tam bol vagabund. Potom tam boli tí orly. Áno. A zelené boli líšky, alebo neviem, líšky. To myslím, že... Líškovlka. Neviem si ich vybaviť. No dobre, ja som dal, že... No? Markíza nejaká. Áno, áno. Ja som dal, že lesná dobre. Markíza, ale... Dobre. Markíza. Dobre. Ale pol boda by som si dal. Dobre. Potom som dal, že rody orlieho hniezda. Potom som dal, tí zelení to boli také, že zajace, alebo čo to boli, myši, zajace, králiky, to kopy, taká. Ja to som hral, neviem, čo to je. Dobre, a potom... Zajacia ríša. A
potom som dal, že tula. Dobre, čiže začneme. Petrom ten má 0. Ďakujem. Tomáš má 2,5. Uh-huh. A Braňovi uznáme mačky a orle. Jeden bod. A vagabund, čiže to je ten tulák. Ja, to je tulák, takže 1-2 body. A to čo bolo? To je ten jeden malý, čo ten tam býval. Nie, tam býval, no. Dobre, čiže správne odpovede úplne celé konkrétne sú. Markíza Skocúrková, Rody Orlieho hniezda, Lesná aliancia a tulák. Lesná aliancia, áno. To sú tie líšky, ale... či čo to hovoríte? Áno, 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 Lesná aliancia. To, ja nevedel som si to vybaviť. Štvrtá otázka je o ďalšej stanici Londýn. Á, tam sme doma. Je to svieža a rýchla hra, v ktorej sa hráči snažia navrhnúť vlastnú sieť londýnskeho metra tak, aby získali čo najviac bodov. Herná mapa je rozdelená na viacero sektorov. Nás zaujímajú. Koľko staníc vrátane turistických sa nachádza v centrálnom strednom sektore? Čiže v tom strednom sektore koľko staníc? Všetkých. Koľko sektorov sa nachádza na celej mape? Sektorov. Áno, to je žlto vyhradené. A bonusová otázka za 5 bodov. Koľko staníc vrátane turistických sa nachádza na celej mape? Platí tolerancia 4 stanice. Takže viem, že ich viac ako 4. Čo bola posledná otázka? Že koľko staníc krúžkov, je všetkých? Malých krúžkov na celej mape. Aha. Tých malinkatých krúžkov. Malinkatých krúžkov. Ale však to boli tie bonusové karty, na tých boli tie čísla, nie? Že musíš mať každej... Tam boli nejaké, ktoré by mohli byť vodítkom pre správne odpovede. Uh-huh. Tam by mohli, tam, a pre tú, pre druhú. Dve. Počet tých sektorov, či počet staníc v strednom. To má. Počet sektorov, tých žltých. Sektory, boli sektory jeden, sú tiež osté vyhradené. 4, 5, 9. No. A také, že jednostaničné sú ešte. Roh. Je tam boli dve. Tak koľko tých staníc? Neviem. Na tých bonusových to bolo. Teraz neviem z hlavy, koľko je tam sektoru. A podľa mňa výsledok toho bude, že stratíme kvalifikáciu ako hodnotiteľia hier. Nič neviete. Ale mám neférovú výhodu, tu mám minimálne 50 odohratých, 50 hier odohratých tohto. Ale tých celkovo staníc... Dobre. No, tých staní v strede je 9, lebo na to je objektív, áno. A sektorov je 13. Máš 3x3 a ešte 4 rožné. No, 13. No, áno. Tie malé, áno. A staní s typnem 86. To nie je dobre. Ďalej. Ja som dal, že na prvú otázku odpoveď 6, na druhú som dal, že 9 a staní som dal, že 42. Nie. To som dal, že je odpoveď na všetko. To je iný film. Ja som dal 9 a bez odpovede, neviem, nemám ani potuchy. Dobre, čiže Peter má 1 bod, Tomáš 0 a Braňo 2. Takže, tie stanice ste mali dobre a na celej mape sa nachádza 53 staníc. Len 53? Mhm. 83 je veľmi veľa, či 6. Jano, celý je najviac ostatný, ich je menej inde. Dobre. Piatá otázka. V hre Wingspan, Span... Wingspan. Wingspan. Na křídlech. Ešte raz teda. Hre Wingspan, alebo teda česká verzia Na křídlech, sa hráči stanú nadšenými ornitológmi a zberateľmi vtákov, ktorí sa snažia do svojich volier nalákať tých najúžasnejších operencov. Nás zaujíma, koľko rôznych typov hviezd sa dá nájsť na kartách vtákov? Hniezd. Nie hviezd. Hniezd. No. Dobre, nás zaujíma. Aké hviezdy tam sú? Koľko rôznych typov hniezd sa dá nájsť na kartách vtákov? A druhá otázka, kto je autorkou tejto hry, ktorá okrem iného vytvorila aj hru Mary Posas? Ak náhodou viete aj nejaké hniezda vymenovať, tak tam môžete mať nejaké. Ja nejaké... Možno. Ale náš anonimus Adrián by mohol písať popisy k tým hrám. No. Dobre. Máte? Počkaj. Ešte.
No, uvidíme, čo z toho bude. Braňo? Ja som si typol počet hniezd 6, neviem, či je to správne. To sa dozvieme potom. A Elizabeth Hargrave je autorkou. Ja som dal počet hniezd 5. To bol môj druhý typ. A dal som, že myštičkové, potom, že stromové, také akože diera v strome. Dutiny, myslíš? Áno, dutinky. Potom bolo také, že pozemné hniezdo, potom bolo žolíkové hniezdo a ešte bolo, aké jedno bolo. Takže ja som dal, že 5 a nejaké som vymenoval a dal som Elizabeth Hargrave. Tak, tá čo? Je Elizabeth Hargrave, niečo také. Ja som dal 6, ja neviem, dal... Neviem. Čiže, áno, máte správne autorku, je to Elizabeth Hargrave a typov hniezd je 5 a Tomáš mal dobre 2. Čiže Tomáš má 4 body, Peter 0 a Braňo 1. Ja to ešte vymenovať bolo treba. To sú to boli bonusové body. Mal som žolíkové, myštičkové, pozemné. Je tam priehubeň, platforma, dutina, kalich a žolíkové hniezdo. Dobre. Tomášovi sa mi páčia viac tie názvy. Ja sa tiež listu. Šiesta otázka. Ako sa volá hra, ktorej autormi sú Peter Mikša a Roman Hladík a v ktorej môžete hrať za černokňažníka Lorda Xanrosa alebo Šermiera Victoriusa? Vieš? Ja viem. Áno. Písala som ti o nej. Vlastne všetkým mám. Ja mám svoj tip. Jak sa volá? Nehovor mu, nie, ja som body. Jak sa volajú? Kto? Ten, kto to vymyslel? Nie, ty... Za ako môžeš hrať? No. Lord Xanros alebo Šermiar Victorius. A ešte iné postavy, podľa mňa. Nie? A jakí sú tí autori ešte raz? Petr Mikša a Roman Hladík. Vydáva to Alby. Myslím. Ja mám. To je to... Taká veľmi... To nová hra. Mm. Žižka sa to... Nespojil? Nie. To Karak. Karak. Však ho nevidel. Ty, máš? Ja som dal Karak. Ja som, Karak. Čiže Peter a... Tomáš... Nie, Tomáš... Peter má 0, Tomáš a Braňa majú bod. Počkaj, keď prídu Wargamy. Príde kategória. Určite. Wargamy za 500, povedz. Áno, bonusový za 500. To bude nejak v tomto, v tých bradavicích na konci školského roka. A teraz otázka za 50 bodov. No. Ale inak to dáme do pokračovania. To dáme takéto. Dobre, 7. otázka. V ktorej hre sa ako súperi môžu stretnúť výkony riaditeľa? Wilhelm Adler, Solomon P. Jordan, Mahiri Sekibo či Anton Krylov. Názov hry. Ha. Ja mám. Ste to správne? Asi nie. Takže Peter, nič? Ešte raz ten. Výkonný riaditeľ Wilhelm Adler, Solomon P. Jordan, Mahiri Sekibo či Anton Krylov. Viem, ja som si typol site, ale sa... Ja som si typol baráž. A Tomáš má pravdu. Čiže jeden bod Tomášovi. Amatéri. To je tak, keď si pozriem, že čo robí výkonný riaditeľ? Ikonka plus 3, OK. 8. otázka. V ktorej hre sa môže stretnúť rasa oktopodov s rasou krytonov? No, môžem zložiť pero. Asi ho nebudem potom hľadiť. V tejto časti. Rasa oktopodov. Tak ho netuším, ale možno... Oktopodov s rasou krytonov. Finálna odpoveď. Nechceš požiť, ale sa poplíka. Ja neviem, možno, že sú v arche nové Marine Worlds vodní svety v novom rozšírení. To je môj tip. Lebo in, alebo potom tako, mimo bodový, mimo hru, je to ešte Dominant Species Marine. Ryby. Dominant Species Marine. Ja som napísal, že Moskos Road. What? Ja som dal, že oktopodí. Je také, to je dobrá. Frakcia. No. Ja
neviem. Pán Adrian nám tu napísal, že je to Gaia Project. Dobre. Takže 9. otázka. Nikto má správny bod. 9. otázka. V ktorej hre vám pomáhajú dahani poraziť br... Prepač, Peter. A toto by si mohol vedieť. Dahani poraziť Braniborsko, Pruské kráľovstvo či Švédov. To bude nejaká orgéma. Ešte raz to prečtam. Dahani. Dahani poraziť Braniborsko, Pruské kráľovstvo či Švédov. To pokúšajú poraziť. Malé huby biele. Huby? Malé rýbiky biele. No. Ti potku. Máš? Duchové ostrova. Duchové ostrova. Áno, takže to máš v Braňu. Taký Švédom. Si predstav mapu euro. Kde sú tie dáhy? To musí byť nejaký kočovný kmeň. Desiata. V ktorej hre bojuje Krymský chanát proti Polanskej republike či Ruzvelskému zväzu? Ach, bože, to je hrozné. Easy. Kto? Ešte raz? Prosím vás, tými dánmi ešte raz. Krymský chanát proti Polanskej republike či Ruzvelskému zväzu? To je taká hra, ktorá sa každému páči. Nie je to Rooseveltský zväz, ale rusoviecký. Rusoviecký. Rusi, Poliaci, rusoviecký zväz. Dáme tú otázku ešte raz. To vystrihneme. Čiže ešte raz vypreštám, hej? Nie, netreba. No dobré, ale to bude divné. Netráp sa. Rasijský je kole, no tak dám, ale to tam není, ale neviem toto. Ale keď to nemám rád, tak sa to tým sa to vysvetľuje. Ale Peter mi rozumel, takže to je veľmi dobre poznáš. Je to site, no. Áno. Máš to tam? Žiaľ Bohu. Máš to tam? Site mám! Site mám! 4 otázky dozadu. 11. Pomocou ktorých profesí si v hre Orleans viete vytvoriť nového rytiera? Čo mu spravíme? Takže opýtal by som sa, kde na tie otázky chodí, ale teraz... Nového rytiera? Áno. Ako si už vytvoriť nového rytiera? No sú traja. Sú traja. Ale neviem, ktorí to sú. Ty by si to mohol vedieť, Tomáško. To je tvoja hra. Dome, že on je. Môže byť frakcia, že hnedý? Hnedý, modrý, bielý. Dopadlo to dobre. Môže? Takže môže. Adrian hovorí, že môže. Hej, tak počkaj, tak to potom, tak tam je. Ale to bol 0,5 bode. Celý? Fakt? Tak celý. Je na vás príliš meký. Čo ak to máš tu dať, tak dostane obod viac. Tam je rozhodca. Ja mám hnedý, modrý, šedý, neviem, či je to správne. Čiže je tam žolíková frakcia mníchov. Anonymus krivšie hlavou, že nie. Je tam žolíková frakcia mníchov, ktoré môže zastúpiť akékoľvek povolanie, tak traja žltých by to dokázali spraviť. Ale napísal som, že hnedý, bielý a sivý. Nie. Dal si daj 3 rádov. Ja som dal nič. Tak ja vám poviem odpoveď, ktorú napísal. Je to farmár, námorník a richtár. No farmár je hnedý, námorník je modrý. A richtár je sivý. Bielý? Bielý je farmár. Čierny? Však mám šedý. Či šedý tam nie je ani vôbec? Šedý je iná frakcia, to sú mnísi. Mnísi. Áno, tam sú, áno. Môžeme prejsť na 12. otázku? Uh-huh. Vymenujte názvy 5 základných dielikov, ktoré má na začiatku hry Obsession každá rodina. Obsession, ak by ste... Akože, jak sa volajú tie... Áno. Ah,
Top Session je perfektný, ale čo to je tam... To by si potreboval mať Wikipédiu. Zelený, dielíš. No nie, dielikov, ale nie tých dielikov, tých častí domu. Však to sú tie časti domu. Jeden je nejaký playcourt, ten zelený, tam sa ide hrať, neviem, či tenis, či to idú tam dve, to si pamätám. Potom je tam bielý a červený. Je tam modrý, kde môžeš najmať nový personál. Áno, nový personál. To by sme mali odpovedávať, že traja dokopy. A nedáme to ani traja. Traja to nedáme. Táto časť hry je kooperatívna, časť kvízu je kooperatívna. Ale táto hra je nad naše síly, by som povedal. Nič, toto som. Asi sme to nedali. Ja som napísal iba, že zelený, bielý a modrý tie, na ktoré som si spomenul. Ale... Je to, že private study, butler's room, main gazebo, front parlour a bowling green. Bowling green je ten, áno, to je tá herná. Mohli ste mať 5 bodov? 4, 5. Mohli. 13. otázka. Rok draka. Genialotosná hra, kde jedno chybné rozhodnutie spôsobí vyhubenie celého tvojho paláca. Koľko rôznych typov osôb môžeš mať vo svojich palácoch v základnej verzii hry? Ja som čakal, že ktorý to bol rok draka? Napíš, ktorý rok bol rok draka. To nemá nič hrou. Ešte raz otázku. Zmenil som sa byť štipný. Rok draka je dielikov budov, či čo? Koľko rôznych typov osôb môžeš mať vo svojich palácoch v základnej verzii hry? Čiže bez tvojich rozšírení. Mhm. Kľudne si píš. Však len čísla treba napísať, nie? Hej. Číslo? No jasné. Ja si ich vypísujem, aby som to vedel zvarátať. A rozmýšľam, kto tam bol ešte. Tu už je. Niečo som napísal, ale neviem, či dobre. Ja sa zase rozhodujem medzi dvoma číslami, ale myslím, že... A ja. Párnymi a nepárnymi. Medzi trojkou a 97. Môžeme? Ja mám 10. Ja som napísal 6. 5. Ani jeden nemáte pravdu, je 9. To 9. Ja som si pamätal, že farmár, vojak, doktor... Ja som videl, že sú 3 na jednej, 3 na druhej a v strede sú 3 alebo 4, som si nevedel vybaviť. Ja, áno, lebo sú tam dve kartičky žolíkové, dohromady je 11. No dobre. 14. otázka. Saint Petersburg patrí k už starším... Už sme niekto, že cez 5 bodov? Určite, hej. Saint Petersburg patrí k starším kúskom, ktorý sa pravidelne objavuje na stole vnitraní. U nás. Ešte raz. Saint Petersburg patrí k starším kúskom, ktorý sa pravidelne objavuje tu. Na našich stoloch. Niektorí hráči sa však sťažujú, že jedinou víťaznou stratégiou je kupovať si karty šlachticov, teda červené karty. Ale nás zaujíma, koľko bodov získa hráč s 10 rôznymi šlachticmi. Tolerancia je 3 body. Koľko bodov môžeš získať, keď máš 10 rôznych šlachticov? Tolerancia 3. Teraz je otázka, či tá tolerancia je veľká alebo malá. Uh-huh. Za prvého máš 1, potom máš 2, potom to bude nejaké také, že 4. Kreslím si krivku teraz. Matematickú. No jo. Za 10 či za 8? Za koľko? Za 10. Dobre. Ja som si napísal, že 36. Tak mám 49. Mm-hmm. Ja sa nevyjadrím radšej, lebo som asi zle. Lebo som počul tie ostatné číslo. Je to 55. 15. otázka. V hre Modern Art zastupujete jednu zo svetových galérií a počas aukcie predávate a nakupujete obrazy tak, aby ste boli čo najziskovejší. V ponuke sú obrazy od 5 umelcov. Viete ich mená? Za každé priezvisko máte bod. V tej
starej. Kladívko. Ale v tej starej, nie v tej korejskej. Nie sú praví umelci. No, neviem ani jedno. Ty si na tému v hre. Ja viem len oranžová, zelená, biela, žltá, červená. Biela? Nie. Červená, zelená, oranžová, modrá, žltá. No, to modrá, modrá, biela. No, farby mám. Meno. Dám im za farby pol voda. Ani jedno. Tak farby, jaké si mám? Meno ani jedno. Braňa má 2,5 teda? Nie. Áno. Tam Da Silva, tuším nejaký Da Silva tam je. Nie. Skoro je tam Silo. Sil sa jeden začína na Sil. No, no. Nič. Náš ja som napísal, že monet, ale... To sa... Ty nič. Takže je tam Carvalho, Thaler, Melim, Martins a Sil Vieira. 16. otázka. U Rosenberg, pozor, nemýliť si s iným Rosenbergom, ktorý pracuje v inom priemysle, patrí k najplodnejším dizajnerom spoločenských hier. Vytvoril ich desiatky. Ktorých 5 jeho hier vlastní najväčší počet hráčov podľa údajov z webu Board Game Geek? Ja neviem, aké je to správne. Za každý bod máte jeden, za každú odpoveď máte jeden bod. Za každý bod máte jeden odpoveď. Tak dajte dole bodu, ja vám poviem. To je tvoj obľúbený, nie? Pseudo obľúbený. Nechce to priznať, ale... Máš 5? Mám 5. Wow. Máš 5? Ja nič. Wow. Ja mám 3. Neviem, ktoré sú ďalšie, lebo dobre sú 3. Tak neviem, to mám čo prvého. Tak ja som si napísal, že Agricola. Áno. Kaverna. Feast for Odin. No, to, mám... to tam není. Potom, že Bonhanza. Áno. Fields of Arl. To napísal ešte. A potom ešte mi napadlo, že Glass Road. To. Ale niečo také, ale už neviem. Dobre, čiže Tomáš má 3. Braňo, ty si mal Agricola, z toho 2. Kaverna, hostina pre Odina. Takže Braňo má 2. A Agricola. Peter má 1. Ešte ste zabudli na Le Havre a Patchwork. Patchwork, Rosberg. Le Havre sme zabudli. No. 17. To je takzvaná hodinka hanby. Pri stránke BGG ešte zostaneme. A Board Game Geek, ak by ste nevedeli. To má byť otázka. Čo je to BGG? GG. Ktorých 5 hier zo všetkých hier na tejto stránke má aktuálne najlepší ranking. Tam sa vypočíta ten sa vypočítava na základe hodnotení používateľov a tzv. Geek ratingu, čo je algoritmus, ktorý koriguje niektoré skreslenia používateľských hodnotení. Čiže ktoré hry sú na prvých 5 miestach? To je aktuálne. V jednoduchosti. Tak pred dňom. Veľmi. Tak to nemám potmuchy teraz, čo je prvý piat. Toto by tam mohlo byť. Áno, áno. Približujeme sa. Tri hry viem od vás. Čo ste ma naučili vy, že existujú. Toto by tam mohlo byť. Aha. Ešte na 5. pozícii. Nič. Veď ty to stále pozeráš. Stále no, stále posláš. No, nie, to je iná stránka, čo pozeráš. Ale nie je to, že čo je medzi prvými piatimi. Určite niečo, čo. Hmm.
To by tam sa mohlo držať. Čo tam teraz vyletelo? A poďme si za každú odpoveď. Uh-huh. Ešte tam bolo dačo. Ešte tam dačo. Á, už viem. Asi. Uvidíme. Aj predtým otázku si hovoril, že vieš. To bol osobný útok. Čo by tam mohlo byť? Ako mohlo by som to písať? Ja tu mám Gloomhaven, Brass Birmingham, Twilight Struggle. Brian, 3 body. Ja mám Brass Birmingham na prvej priečke. Potom mám... Akože priečky sú asi jedno. Potom mám Pandemic Legacy. Uh-huh. Potom mám Gloomhaven. Uh-huh. Potom mám Archunovu. Uh-huh. Archa je tak vysoko? Uh-huh. Štvrtá, tak ja on ide do poradia. Potom som napísal Star Wars niečo. Twilight Imperium. Takže 4 nedal. Body, ale dal si to do radu. Za to je ďalší bod. Čo je prvý? Brass. Brass je prvý? Potom je Pandemic a potom je tak, ako to povedal. Pandemic. Peter nič. Čo? On pozerá 1000 na vyššie. Wargamy sú od... Zajte sa z 500. miesta. Nečudujem sa akože. 18. Keď ideme do jesenu, tak si zoberieme rebríček, že hotnist je najhorúcejšie hry, tak prvých 30 hier Peter vyškrtá, lebo to sú... To je mainstream, to ma nezaujíma. Mainstream, ja Peter ide odpovedať. No, každá otázka bola o mainstream. Poznáš World Wonders? Nie. Yeah. Fakt? Neviem, jaká to je ráno. Hernej novinke. Monumenty vieku. Áno, viem. Monumenty vieku, presne. Sa ocitáte v úlohe vládcov starovekých ríš, ktorí sú... odhodlaný minúť všetko bohatstvo, aby postavili to najmajestátnejšie mesto na svete. Hráč môže postaviť koloseum, trojského konia či pyramídy. Koľko komponentov monumentov obsahuje táto hra? Tolerancia 2. Koľko monumentov? Čiže keď je tam monument, ktorý má 3 pyramídy, tak sú to 3 komponenty, hej? Čiže koľko je tam vlastne dohromady divov? Ale už bude rozšírenie, som pozeral. Však je 7 divov sveta. Presne tak. Ja mám 16. Som napísal 56. What? To ani tolerancie nepomôže. 7 divov sveta je 7. Je to 21. Koľko bola tolerancia? 2. Málo. Dobre, 20. Keby sme body sčítavali na nejakej hernej stupnici, tak mám pocit, že ja už som sa 20 minút nepohol. Ale nie, tu som sa pohol. 19. otázka. Čo sa týka žetónov prvých, teda začínajúcich hráčov, herní dizajnéri prejavujú čoraz väčšiu kreativitu. Poznajte ich obdobu k nasledujúcim hrám po A. Bruxel. No, po francúzsky. Áno, Brusel. Rasul 1893. Áno, ale pohľadu skutočne. Máme napísať, akože čo je ten... Že čo je ten žeton prvého hráča. Mm-hmm. Po B je to hostina pre Odina. Počkaj, tam je... Áno, že... Áno, presne. Ty vieš, čo má na mysli? Fú, to by som sa bál. Nie, aj to tebe hovorím. Hostina pre Odina. Niekto, čo je žeton prvého hráča. Hral som to. Však my nepoužívame žetón prvého hráča. Potom C. Tvar komponentu, ktorým sa určuje poradie hráčov vo Vinohrade. Takže viticulture. Áno. Všetko? Ešte D. No čakám, či Peter nič nepíše. Rokoko Deluxe edícia. To som ani nevidel. Viem, ako sa cítiš. Jak sa to volá? Čo sa dáva na prstok? Prstok, áno. Presne. Po slovensky, náprstok. Náprstok. A to by som nedal. Nie? Dobre. Ja vôbec. Tak začneme Petrom teraz, keď už niečo napísal. Dečko, naprstok. Naprstok. Naprstok, kohút. Chlapček, ten.
Cikajúci chlapček. Čiže Peter má 3. No ja som dal tiež ten Mannequin Peace. Uh-huh. Potom som dal, že los, mus. Áno. Dobre, ja som si potom, potom kohút, ako to. A ja som dal, že jehelníček, tak to sa mi neráta. Takže tiež 3? No. Prečo sa ti neráta? Lebo to bol náprestok a jehelníček je niečo iné. Ano. Tam si zapichávaš židli. Ja som si ten žeton vybavil ako hnedé kôň. To je za pol vody. Za pol. Skoro kôň. Týkajúci panáčik a kohu to bude tiež. Dráňu. Pozor, 20. otázka je náročná a je za 5 bodov. To čo môže rozhodnúť. Čo ešte mohlo? Od 5 bodov to není málo. Žetón začínajúceho hráča v oddychovej hre Parky má tvar tmavozeleného trojuholníka, na ktorom sú znázornené hora, slnko a vietor. Pod obrazcom sa nachádza krátky citát v angličtine. Prosím, napíšte ho, uznáme aj slovenský preklad. A to je ešte k tej 19. otázke, hej? To je k 20. 20. Čo sa, aký citát sa nachádza na žetóne prvého hráča v reparky? Áno. Je to tmavozelený trojuholník. Toto by som sa spýtal autora hry, či to vieš. Nikto? Počkaj, ešte rozmýšľam. Tmavozelený trojuholník, na ktorom sú hora, slnko a vietor. Hora, slnko a vietor. To dá dosť pomôcku. Hora, slnko a vietor. Je tam citát, že hora, slnko a vietor? Skoro. Máš? No. Čo si dal? Môj citát znie, že daj človeku rybu a nakrmiš ho na jeden deň, ale nauč ho loviť a nakrmiš ho na celý život. Určite sa tam jestí. Skrátke, poprvé písmo. Správna odpoveď je anyway the wind blows. Okay. Potom ešte, že kam vietor, tam plášť, mi napadlo, že keď tam bol akože vietor, alebo že nešťastie nechodí po ľuďoch, ale po horách. Ale nič. To boli moje druhá a tretia možnosť. Prejdeme na môj obľúbenú hru. 21. otázka. Už len 4. Opravdu som byl tajný level. Mario. Saxpamír je výborná strategická hra, ktorá zachytáva obdobie súperenia Ruska s Britániom o vplyv v Strednej Ázii. V druhej edícii je krásne tkaný koberček, ktorý je hernou mapou aj počítadlom bodov. Nás zaujíma, aké regióny sa nachádzajú na tejto mape. Je ich 6. A za každú máte správne 1 bod. To som dávno nehral. Ja hej, veľmi som slúžila. To by sme si mali zahrať znova zase počasem. Prečo sa mňa pýtajú na regióny v Paxelne sa? Ak bola? Čakaj, ja... Ak bol ten vľavo, bol ten stredie. Komerček bol modrý, ne? A to je ľahká otázka, malo tam byť, že vymenujte všetky postavy v hre. Kde je náš Anonymous? Vráne už máš 4. Nejaké, neviem to prečítať. Neviem. No. Ale potom, keď bude hovoriť, že jasné, to tam bolo. Hej. To je to vaše, keď si máš z toho vybrať. Aha, to je aj na Slovensku. Zimbabwe. Na Slovensku. Také niečo máme. Zakopané. To zle nie, ale aj máme také vrchy na Slovensku. Pohorie. Ja viem, nemusím teraz vybaviť. Tatry? Pak spavie. Matra. Arpaty. Čak sa tam napí. Neviem si ten 5. ten 6. vybaviť. Teraz to povedal. Karpaty. Áno, už viem. Sú tam Karpaty. A to len preto, že sa o tom bavíme. Tak... Neviem, či to máš. Dobre. Dobre, takže začníme. Ja som dal, že za Karpatský región.
Oblasť, ale to je to no, isté. Kapitánska oblasť, no. To je všetko? Mm-hmm. Takže jeden bol? Viacej mi neporadil. Ťažko sa mi odpisuje. Punjab, Kábul, Perzia, Kandahar, Herát a Zakarpatská oblasť. Áno. Čiže má všetko správne. 6 bodov. 22. Raz je to moja topka. 22. Draz Birmingham je ekonomická strategická hra simulujúca mechanizmy priemyslovej revolúcie v 18. až 19. storočí v Anglicku. V tejto hre má každý hráč svoju vlastnú dosku s viacerými typmi priemyslových dielikov. Koľko dielikov musí každý hráč na začiatku rozložiť na svojej doske? Tolerancia je 5 dielikov. Čo si a máte za to 2 body. Čo si chytal, keď si toto vymýšľal? Koľko dielikov tam máš umiestniť? Počkaj, tu si spravím matematiku. Ty, nice. To je 5 plus... Dobre si dal. Plus. Úplne počítal. Matematika ti ide. Koľko je tolerancia? 5 dielikov. Si to kresli. A on má reálne, že 5 plus 4 plus 4 plus 11 plus 9 plus 12. Ja, ti sú správne, ale... Aké máte číslo? Dajte ho naraz. 4. 4. 45. Ja som dal 36. No tak ty to nemáš dobre. Takže bot majú... Koľko ich je? 45. 45, presne. No. Dále, že však tie hlinené veci, tie také silné, špicaté hlinené veci. Aha. Potom som dal, že uhlie, železo, to bolo 6, tuším. 4. 6. Dobre. Potom nejakých 12 tých krabíc, čo ide tak dokola, no. Čo to je. A ešte bolo... Ešte pivo ale a továrne. Pivo a továrne. Pivo si zapolnie. Uh-huh. 23. otázka. Séria hier Odhodlaný zachytáva obdobie druhej svetovej vojny a patrí k obľúbeným hrám pre dvoch hráčov. Dokážete vymenovať názvy podtitulov všetkých 5 dielov, ktoré v tejto sérii doteraz vyšli? 5? Uh-huh. Koľko ich bolo? No, podľa mňa, že Odhodlaný. Stačí prvá časť. Bod je za každú odpoveď. No jednu sme hrali spolu. Keby jednu, dve sme hrali spolu. Čak. No, áno. No, v podstate len jedna. Nepíšem prvá už. Tak dlho som nepísal. Že by stalo písať. Ja máš fixku. Ešte sa máš. Ja nemôžem ťa ukratiť o bodový príjem. Počiaľ. Jak sa volali? Jak sa volali? Stalingrad bola určite. Nie, ja 4 mám, ale už som asi došiel. Ja som 3 vymyslel. To je ešte taký dlhý názov. No. Ja mám Battle of Britain, Normandia, Severná Afrika, Stalingrad. Mhm. Ja mám to isté. Máš všetky 4? Tak no. Peter 4, Rane 4, Tomáš? Ja mám Normandia, Severná Afrika, Stalingrad. Tak tie letecké som nehral, ani to rozšírenie s vozítkami. Ešte je tu, že Reinforcements. Reinforcements. To som ani nevidel. 24. To bude trošku dlhšia otázka. Dlhšia otázka na písanie. A odpoveď u Petra bude krátka. Neviem. Nie, že by sme ale štatisticky to tak vychádza. Náhodou niečo by si mohol vedieť. No poď do toho. Čakám, kým Braňo dopie. Ja počúvam.
Dobrá príprava, respektívne setup, je dôležitou súčasťou každej hry. To nevie, Peter. Niektorí hráči k nemu pristupujú svedomito a pomáhajú, ako sa len dá. A iní hráči nič nerobia a spokojne si užívajú pohľad na tých ostatných, ktorí hru pripravujú. V druhej skupine sa môžu nasledujúce otázky pomstiť. Zaujíma nás. Jaký by sa tie doterajšie pomstili? Po A. Koľko peňazí dostane na začiatku každý hráč v hre Archanova? Easy. B. Aké začiatočné suroviny dostane tretí hráč v hre Arnak? Tretí. Čo sa smeješ? Tretí hráč v Arnaku. Kde si na toto chodil? Prosím ťa. A teraz už nechodí nikde. Sam to vypustil. Koľko zlatých mincí dostane na začiatku hry každý hráč v hre Five Tribes? Five Tribes. To si vám typnem. Nepamätám si ani na to. Lebo nerobíš setupy. Aké a koľko korenia dostane na začiatku hry Century cesty korenia piatý hráč? Piatý? Jesus. Čítaj na miesto knižek počuť návody. Po E. A tam dúfam môžem použiť len farby, lebo ani zaživý svet si neviem vybaviť názvy. Neviem, či som niekedy použil v tej hre názvy koreň. Škorica, kardamón. Žlté, červené, zelené, hnedé. Viem, to je aspoň. No. Poej, koľko sirov dostane na začiatku druhý hráč v hre First Red? To je obľúbené. Pozor, druhý hráč v hre First Red. A toto musíš ale vidieť na sledujúcu. Počkaj, to ešte sme pri tým. No ja viem, ale to... Koľko sirov dostane druhý? No, po F. Koľko peňazí dostane na začiatku kapitalista v hre Hegemony? Neviem, tak nič. Nie je tam čo hľadať. Po G. Počkaj. Aha, sa ťa ešte máš. Nabiehajú dane, počkaj. No. Koľko kociek z každej farby sa umiestní na mosty v hre Bielý hrad, ak hrajú 4 hráči? Že všetky? To je dobrá odpoveď. Áno, áno. Zákrné otázky. Poha. Koľko kolonistov treba na začiatok pripraviť hre Puerto Rico, ak hrajú 3 hráči? Ak hrajú 3 hráči? Posledná sa ti možno bude páčiť otázka. Kolonisti sú tí, čo ich musíme nazývať kolonisti, že? Poďme to do rádu, že po jednej otázke. Aby sa to čo, ja som bol rozpehnutý, pomeňte. Ičko, po I. Už není. Aha. Čiže Ačko ste dali. Archanová, počet peňazí, hej? Áno. 25. 25. Takže pobodeme ju Tomáš s Braňom. B. Začiatočné suroviny tretieho hráča. Áno, Arnaku. Ja mám, že 2 kompasy a 1 minca. Naopak. Ja mám 2 mince a 1 kompas. Tak. C. Koľko zlatých mincí dostane na začiatku hry každý hráč v Fire Tribes? 50. 50? Áno. OK. No, teraz to je Century cesty korenia, 5. hráč. Koľko dostane?
Ja som dal, že 3 žlté a 2 červené. 3 žlté a 1 šafrán. Čo je šafrán? Červený. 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 Ja mám 3 žlté a 1 červenú. Takže to máš má bod? Áno. Lebo tuším je to, že 2, 3, 3, 4 a potom 3 žlté a 1 červený. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1. V živote som to nehral 5 hráčoch. Teraz, že koľko sírov dostane druhý hráč? On dal, že 1. Ja som dal 4. 2. Ani jeden nie ste blízko. Jakže nie som blízko, že som dal 1, 2. Ja, dobre, tak to máš na bond. Neviem, posto máš. F. Kapitalista. Koľko si dal? 100. 120. On dal, že 300. 120. 120. Však hlavu Braňo robí. Ale on ja sa tapie všetky. Bielý hrad, koľko kociek? 5. Všetky. Všetkých 5. To máš? No ja som dal, že 12. 5. Počkaj, dohromady? No. Však akože N plus 1 hráčov. Tak keď sú 4, tak na jednom moste by malo byť 5 kociek. No a sú 3. Na 3 moste tak 15. 15. Jak ti to vychádza 12? Tak 15. Správne odpovede tu 5. No, ale daj Tomášovi. Tak aj Tomášovi. Teraz kolonisti. 50 som dal. Ja som asi nepochopil otázku. Ja som myslel, že ešte raz. Koľko kolonistov treba na začiatok pripraviť v Puerto Rico, ak hrajú traja hráči? Aha, ja som to dal, že na tú loď 5. To je chybne. Tak si to opravdu ale... chceš. 75... Tak a toto aj tak neviem. Dobre, tak správno príma. Tomáš, aj je to 55. Áno, 55, 65, 75, áno. Nie, tuším, 55, 75, 90. 55 je správno príma toto. A mal z 50, čiže si najbližšie. Som v tolerancii. Posledná veľmi exkluzívna otázka. Braňo, Tomáš a Peter pred rokom natočili video, kde prezentovali top 50 hier všetkých čias. Pýtame sa. Po A. Akú hru umiestnil na prvú pozíciu Braňo? Dal som nápovedu. 4 otázky dozadu. 5. Po B. Akú hru umiestnil na prvú pozíciu Tomáš? To minuloročný je to, hej? Minuloročný. 2022. Tak, posledný. Pred rokom, no. A čo sme dávali? Čo si tam ty dal? Ale asi tuším. A Peter to vie. A, presne. Dobre. Aha, ešte nemá Tomáš. Rozmýšľam to Petrovo, čo tam bolo, ale... Tá hra, čo ho hodinky posielali k doktorovi. Ako sa mu tak bylo srdce? Urýchlo nebylo naďo lekára. No tak ja som dal Braňovo, že Pax Pamir. Pamir. A svoju som dal, že Brass Birmingham. A ja som dal Brass, no. Brass, hej? Pax Pamir, Brass Birmingham. A Peter Imperial Struggle. Čiže Peter a Braňo majú 3 a Tomáš 2. Cítim sa veľmi zle, ako na začiatku, že o, tu aký test. A teda. Ukáž mi meno víťaza. Otázka je, koľko z týchto otázok ste vedeli vy? Dajte nám. Počkaj, ešte povieme, kto vyhral. Vyhral Braňo! Počtom bodov. Počtom bodov. Mňa zaujíma to druhé miesto. Aj druhé miesto. Braňo mal 42 bodov. 42 bodov. Ja som mal 10. Podľa mňa tak z 8-9. Hovorím hodinka hamby. Tomáš mal... 35,5. Aha. A Peter mal... Peter tieto hry nie. Peter mal 1 euro. 1 euro, 6 euro. Polačku. Celkom by ma zaujímalo, keby ste nám dali do komentárov, koľko by ste z toho vedeli. Takýto brutálny test to na nás pripravil, náš Anonymous. Nečakal som, že to bude taký pekne. Ale hlavne tie... V druhej hre, tretí hráč.
štartovné suroviny a vymenujte. Ale najťažšia otázka boli tí maliari. Maliari, týchto... Bolo ne bola najťažšia každá. Na to, že tie hry nehrám. No, bolo to rozhodne zamerané na eurohráčov, nebudeme ti klamať, že si bol v nevýhode, že nerobíš ani setupy, ani nehráš eurohráči. Tak, no, no. Ale čo by nás zaujímalo, že či sa vám ten typ videa páčil a či nejakú upgradeovanú, vylepšenú verziu by ste ešte chceli potom niekedy teda vidieť. A kde otázky dáme robiť asi niekomu inému. My sa budeme pýtať Anonymusa. Pášo, a... Či ste sa teda zabavili, to je pre nás najlepšia výhra, to nejaké body, to nie je dôležité. My sme sa zabavili. Ďakujeme za účasť. A na budúce. Ďakujeme nášmu teda Anonymusovi za prípravu tohto kvízu, Radke za moderovanie tohto kvízu a vám teda za pozornosť, snáď ste sa trošku pobavili. A prajeme všetko dobré v ďalšom roku 2024. Dúfajme, že aj ten ďalší... Že bude ľahší. Že bude ľahší test. Ako tento test. Že na nás čakajú znova nejaké zaujímavé, skvelé hry v tom ďalšom roku. To, ktoré boli najlepšie hry v tomto roku, to si samozrejme povieme v našich rebríčkoch, niekedy začiatkom roka 2024. A v tomto roku sme nerobili ten náš rebríček TOP 50 najlepších hre všetkých čas. Jednak sme na to nemali moc času, kapacity, ale aby sme to nerobili každý rok, aby tie rebríčky sa až tak moc nepodobali, v 2024 určite takýto rebríček znova budeme robiť. S veľkou novinkou, keďže sme zostali na toto traja, na tieto veľké rebríčky, tak do štvorice sa pokúsime pripraviť systém, aby ste mohli hlasovať všetci vy, celá herná komunita. Takže vaše hlasovanie by bol vlastne ten štvrtý rebríček Československej hernej komunity, 50 najlepších hier všetkých čias. Bližšie podrobnosti vám povieme, keď celý tento systém sa nám podarí pripraviť. Voda, že by nie. Že by nie. Tak, ďakujeme ešte raz a prajeme teda pekný rok 2024. Majte sa.